Čiže dobrý deň, vítam vás na tomto krátkom briefingu. Dnes sme absolvovali predošlo 2 hodiny stretnutie s predstaviteľmi hnutia Sme rodina. Ľudia takto rozhodli, alebo dali nám verejnú objednávku, aby sme sa dohodli. Tým, že sme vylúčili akúkoľvek koalíciu so Smerom, SNS a s LSNS, zostávajú 4 politické strany, s ktorými môj osobný cieľ a nášho hnutia je, aby sme sa dokázali dohodnúť všetci spolu. Ak chceme Slovensko naozaj zásadne zmeniť, potrebujeme urobiť také zoskupenie, ktoré bude mať dostatočne silnú podporu v parlamente, nebude to nejak príliš tesné a úplne ideálne, aby aj teda s ústavnou podporou poslancov. Preto aj teda som oslovil Borisa Kollára ako predsedu hnutia Sme rodina. Myslím, že stretnutie bolo konštruktívne, však asi bližšie povie aj Boris k tomu. Vymenili sme si základné nejaké pohľady, aké ciele máme. Ten základný, keď poviem, chceme Slovensko, nie je, že zmeníme udržbárov, ale chceme Slovensko až doslova paradigmaticky zmeniť vo viacerých veciach. Chceme priniesť zásadné reformy k lepšiemu a tým pádom sme sa dnes bavili hlavne o tom, že čo by sme vedeli priniesť, v čom by sme dokázali spoločne mať teda ten cieľ, aby tú paradigmatickú zmenu sme dokázali urobiť. A vymenili sme si základné teda tie postoje a posolstva. Nech sa páči, Boris, mikrofóny tvoje. Ďakujem veľmi pekne. Veľa ľudí nás pochybňovalo a hovorili, že my sme určite trojský kôň Smeru a že pôjdeme s tým Smerom. No tak ak je toto Robert Fico, tak amentla. Takže vidíte, že sme dodržali slovo. Stojím tu s Igorom Matovičom ako s víťazom volieb a samozrejme, že sme ochotní prispieť aj našou časťou k tejto veci, k tejto obrovskej zmene, ktorá by sa naozaj Slovensku mohla podariť. Jednak odstránenie korupcie, boj proti akejkoľvek kriminalite, ale zároveň pohnúť Slovensko dopredu úplne vizionársky. Lebo, ako hovoril Igor, odstrániť údržbára a snažiť sa byť lepší údržbár, to asi nie je cieľom hry. Preto sme začali teraz prvé kolo rokovaní. Došlo nám 10 000 správ, skutočne na všetkých tých našich portáloch strany nám vyslovilo veľmi veľa ľudí podporu a dá sa povedať, že iba 1% bolo negatívnych. Toho 99% ľudí nás prosia, aby sme išli do tej vlády a aby sme pomohli. To znamená, že preto tu stojíme, začali sme rokovania a chceme to čím skôr dotiahnuť. Vymenia sa medzi nami určité pracovné skupiny, vysvetlíme si požiadavky k programom a pevne verím, že keď prejdeme takýmto kvázi, nechcem povedať, spoločným rokovaním odborníkov, tak pevne verím, že tesne potom budú nasledovať ďalšie dohody, ktoré už uzavrú koaličnú nejakú dohodu alebo zmluvu. Igor musí ešte si urobiť svoju úlohu v rámci ostatných dvoch prípadných koaličných partnerov. Musí sa to zosúladiť a keď sa to všetko odobrí, tak potom vám Igor asi dá záverečné stanovisko a s týmto asi aj predstúpi pred pani prezidentku. Takže zatiaľ z mojej strany toľko. Teatri. Pán Matovič, vy ste sa už raz stretli aj s Richardom Sulíkom. Ako prebiehalo to stretnutie? Možno, že čo ste si tam povedali, boli možno už aj v hre nejaké možno posty? To stretnutie ja som chcel absolvovať najprv s Borisom Kollárom ako prvým, keďže aj ľudia tak rozhodli, že mal najviac percent, len teda keď sa nám včera nepodarilo ešte to stretnutie urobiť, lebo aj Boris aj ja sme boli unavení a Boris hovorí, že on sa potrebuje ísť najprv vyspať, tak som teda absolvoval včera stretnutie s Richardom Sulíkom. To bol v takej skorej rodinnej atmosfére, lebo Richard tam akurát pozval všetkých svojich susedov a rodinu blízku na halušky, ktoré robil, tak mali sme pri slovenských brinzových haluškách so slaninou stretnutie, takže to bolo také milé, naozaj povolebné stretnutie. Skoro možno povedali, či ste sa rozprávali aj o niečom konkrétnom, čo sa týka koaličného partnerstva? Rozprávali sme sa aj o konkrétnostiach, samozrejme o takej predstave Ríša Sulíka. On už absolvoval takéto koaličné rokovania, takže samozrejme, že patrí sa nevymýšľať koleso a v niečom sa aj poradiť, takže áno, pri tých haluškách aj niečo poradil, aj povedal možno nejaký ten svoj pohľad. Bolo to v niečom podobné ako to, čo sme aj dnes absolvovali s Borisom Kollárom. Ale ešte, keď poviem k dnešnému stretnutiu, ja si veľmi vážim, teda, že to stretnutie naozaj prebiehalo o tom, že aj keď sme sa rozprávali o predstave hnutia Sme rodina, o tom, že akých ľudí na ktoré ministerstva prípadne by vedeli postaviť, tak to bolo veľmi úprimné.
Naozaj sme sa rozprávali tak, že nie, že politicky teraz vyhandlovať, vyobchodovať čo najviac za nejakých, neviem, nejakých dôležitých ministerstiev, ale podľa toho, kde naozaj sa ako predseda Hnutia Sme rodina Boris Kolár vie za toho človeka 100% postaviť, a aby to bol fundovaný odborník na tom poste. A 90% toho stretnutia bolo o konkrétnej teda vízii, ako Slovensko zmeniť a aké zmeny teda presadiť, a nie o tých napríklad konkrétnych menách na ministerstva, čo si myslím, že je veľmi dobrý základ.